Čaute, dneska vás vítam u vonkajšku, ale je to taká zaujímavá vec, ale nie som tu sám, je tu ešte so mňou. Hello, motherfucker. Dobre, je tu ešte so mňou, ale nie. Dobre, a dneska, Alienko.sk, budeme... Mucha. Dneska budeme robiť taký experiment. No, máme tu kolu, ale ja mám ešte jednu vec, kamo, kde to mám? Dobre, mám mentolsky, čo povieš na to? Dobre, ale my to nebudeme robiť na tejto hnusnej ploche. My to budeme robiť na takej extrémne dobrej, takže môžete sa tešiť, že to bude zábava, že? Takže ideme na... No poď, ideme. Oh my god. Potom, keby ste chceli vedieť... Ok, dobre, máme kolu, ale... Keď to stalo okolo eura 30, tak hádate, keď sme to kúpili s otcom. No... Nie ja idem cez trávu. zerkovým otcom, ale svojím. Ok, dobre. Ale ja som kúpil mentolky, ktoré stali 79 centov. Ok, dobre. Ale my ideme tam za tie garáže. Ok, takže, ale musíme vám niečo povedať. My sme zabudli povedať, že musíte dať na toto videjko... 1000 lajkov. No, 1000 to nebude. 1000 to nebude. No, ale kam si teraz myslíš, že ideme? A potom, keby ste chceli vedieť, sme to v Polčanoch. Ale nepovieme vám, kde presne bývame. Ani ulicu. No, ulicu nie. Ani číslo domu. To už vôbec nie. Ani celú adresu. To už vôbec nie. My sme akurát blízko školy, ale kto pozná tieto garáže, tak môže sem prísť, vyskúšať tiež experiment. Kámo, tak teraz išiel dobre. Aha, kámo, musím to natočiť. Dobré auto. Dobre. Ale toto musíme dať. Čo môžem povedať vtip? Že viete, ako boli posledné slova Titaniku z Blunk? Toto nemyslel vôbec vážne. Teda možno. Dobre, a už sme na tomto mieste. Presne tam mám ešte ja odloženú jednu fľašu, takže chceš, no, ty chceš otvoriť kolu, alebo to otvorím ja? Ja som to ešte prosím ťa neotváral, hej? No však to si... Lebo to je plné. No však áno, ale daj pozor, aby... to pred 2 dňami, hej? Ok. Takže to... To si kúpili iba kvôli tomuto experimentu? Počkaj, že kedy... Ja som si tu odložil jednu tajomnú vec. Ja som si... Počkaj, kde to bolo? Počkaj, čo? Ne. Ježišmaria, kámo, ja som taký rád, že je tu toto. Taký rád. Počkaj. OK. Máme všetky veci, tak môžeš to zatiaľ... Počkaj, ja to trošku zväčším. Tak skús to otvoriť, ale my to budeme skúšať tam. Na tom svetle. A nemám tu len zatvárači? No... Počkaj, daj to na tú nejakú rovnú... Ono tu už nikde není rovná plocha. Poď pri ten kanál. Ja som ani nevedel, že tuto je kanál, kámo. Kámo, ty tam asi to vodí, hej? Nie, ja som to už... Kámo, tu sú dva kanály. A tam je druhý. Áno, kanál. Ktorý by tu videl hento. Myslím, že tu je rovný. OK, môžeš to... No počkaj, zatiaľ si toto... Počkaj, ježiš, aby to nepalo. Aby to nešlo preč. Dobre, otvárame. Pozor, kámo. Čakaj, musíš počkať. A naplníš to do tej druhej, do tej mojej. Zatiaľ toto tu mentolský, čo som si kúpil. Kamo, to kopke. pieni. No dobre. Tak, dávaj pozor. Čakaj. Ok, aspoň do takej tej polovičky to... Pozor, kam, ono to pení. Musíš to nechať na chvíľku, tak. Nie, neprilievaj to. Do polovičky to daj. No, si stačí, čo?
Máme to naplnené. Hej, dobre, už ľudia, máme to naplnené, aby ste to videli. Dúfam, že to je polka, No, je to dobré, ale my sme museli ísť niekde inde, lebo furt tam chodia ľudia, jak neviem čo. Kam ísť tam na tú bielú plochu, poďme. Máme to rovné. Yes! A sem kam už teraz niekto príde, tak ja už neviem proste. Kamu? Yes, ale dávaj pozor, lebo som kom zaujímavá garáž. Pozri, však ja mám tie, one. Môžeš ona? A najprv do jednej dám svoju a do druhej toto môžeš zahodiť. Mám... Zaujímavo to vonia, alebo to nemá ani žiadnu voňu. Ty dáš do tej svojej a ja dám do svojej. No poď. No, čo povieš, môže byť? Rementos. OK. Počkaj. 3, 2... Počkaj. 3, Teraz. 2, 1. Ó, čo? Tam moja nič? Počkaj, dáme tam druhý. To hrozne lepí, kamo nie. Počkaj, už ide. Tak tvoja je postihnutá. Tak to je. Haló. Kamo, tak asi iba moja funguje, hej. Dobre. Potom zabral som 2 mentolsky. Hej, tam sú ešte mentolsky. Zabral som 2. Chodiatko, moja fľaša, kamo. By the way, zabral som ešte 2. Tak môžeš ju tam dať. No. Veď tam asi chodím naraz. Tá voda, kamo, je hrozná. Ešte to zhoď. Ale to už aj tak nepôjde. Skús tam dať čo najviac mentoliek. To je teda, kamo, experiment. To už iba pení. To už bude iba peníč. A prečo tam moja nešla? Tak to je paráda, kámo. Rozteklo sa to tu, ale ni z toho. Do tretice. Nejde. No ešte počkaj, ja mám napad. Kámo, mohlo to ako ísť. Neviem, či to vy ako vidíte. Kámo, už zbytočne tam dávaš mentolsky. To už nepôjde. Experiment. No ako ten môj nie, ale ten tvoj bol fakt ako dosť dobrý. A No. počkaj, ale máme, že či to vylijeme celé a necháme tu tie mentosky. Ty si všetky už zahodil? Ja som tam dal všetky do toho skoro. Nevadí, tak to niekde asi dáme, ja neviem. Však podľa teba, ty rozhodneš. Ale vy už môžete dať like, že alienko. Takže vy dajte like, odber a my sa s vami lúčime. Tento experiment funguje teda jasné a čau.